Vitajte! V tomto krátkom videonávode uvidíte program na nahrávanie obrazovky, vďaka ktorému môžete veľmi ľahko a rýchlo nahrať rôzne videonávody, prezentácie, počítačové hry, jednoducho čokoľvek, čo sa odohráva na ploche vášho počítača. Spoločne sa pozrieme na program Camtasia Studio, ktorý vám umožní nielen nahrávanie obrazovky, ale vďaka tomuto programu môžete veľmi pohodlne aj všetky svoje videá zostrihať a dodať im tak profesionálny vzhľad. Poďme teda na to! Ahoj, volám sa František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémia je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta a meniť tak tento svet k lepšiemu. V jednom z predchádzajúcich videí sme si ukázali, ako strihať videá práve v tomto programe Camtasia Studio. Ak ste náhodou predchádzajúce video ešte nevideli, tak dole do popisu vám dávam link a môžete si ho pozrieť. Teraz v rámci tohto videa sa zameriame na to, ako môžete nahrať obrazovku práve vďaka tomuto programu. Ak sa náhodou stretávate s programom Camtasia Studio prvýkrát, tak je dôležité povedať, že je to platený program. Dá sa však stiahnuť 30-dňová skúšobná verzia, takže ihneď po dopozeraní tohto videa si ho môžete zdarma vyskúšať. Poďme teda sa spoločne pozrieť na to, ako krok po kroku nahrať obrazovku práve vďaka tomuto programu. Poďme na to. Tak, toto je prostredie Camtasia Studio, ktoré sme si detailnejšie predstavili v predchádzajúcom videu. Výborný program na strihanie videí, na ktorý link máte dolu pod videom. Teraz sa naplno zamerajme na nahrávanie obrazovky. Takže vľavo hore klikneme na tlačítko Record Screen. Camtasia sa nám minimalizuje do tohto okna, kde si môžete nastaviť rôzne parametre ako oblasť nahrávania, vstupy pre nahrávanie ako webkamera a mikrofón. Ako podklad pre toto naše video som vybral web stránku Videoakadémie. Samozrejme, vy môžete nahrávať čokoľvek máte na svojej ploche počítača. Či už je to web stránka, či už je to nejaký videonávod, ako ovládať nejakú aplikáciu, či už je to prezentácia v PowerPointe, v Keynote, v Prezi, či už je to nejaká počítačová hra, ktorú chcete nahrať, to je len a len na vás. Pre účely tohto videa nám skvele poslúži táto web stránka Videoakadémie. Takže poďme sa pozrieť na toto minimalizované okno. V tejto prvej časti si môžete nastaviť oblasť nahrávania. A Camtasia vám zobrazuje túto oblasť touto zelenou čiarkovanou čiarou po obvode. Čiže všetko vnútri v tejto oblasti bude nahraté, zaznamenané na videu. Môžete si vybrať možnosť full screen, čiže program nahrá celú plochu vašej obrazovky, alebo si vyberiete len nejakú časť obrazovky a to je táto možnosť custom. Poďme na ďalšiu možnosť a v tejto ďalšej možnosti si nastavujete vstupy. Jednak webkameru a jednak mikrofón. Webkameru môžete použiť, ak chcete pri nahrávaní obrazovky nahrať aj samého seba. Teraz v rámci tohto videa sa zameriame čisto iba na mikrofón, takže webkameru necháme vypnutú. V rámci možnosti mikrofón, keď si rozkliknete túto šipku, tak vám Camtasia zobrazí všetky mikrofóny, ktoré máte momentálne pripojené k svojmu počítaču. Ja osobne využívam mikrofón Snowball, takže tento mikrofón si nastavím ako prioritný, z ktorého Camtasia bude čerpať zvuk do nášho videa. V rámci tejto možnosti je prednastavené aj táto možnosť Record System Audio. Čiže Camtasia jednak zaznamenáva váš hlas cez mikrofón, ktorý máte pripojený k počítaču alebo vstavaný mikrofón a takisto zaznamenáva aj systémové zvuky. Čiže na tomto príklade na web stránke, keď si už o chvíľku pustíme napríklad video, tak Camtasia zaznamená zvuk z tohto videa do samostatnej zvukovej stopy, s ktorou vieme neskôr pracovať. Ak by ste nechceli zaznamenávať systémové zvuky, tak túto možnosť jednoducho odškrtnete a systémové zvuky nebudú nahraté. Takže ak je všetko pripravené, stlačíme toto červené tlačítko Record, Camtasia nám to odpočíta 3, 2, 1 a ideme. Takže nahrávanie máme pustené, všetko beží a takýmto spôsobom môžete krásne odprezentovať čokoľvek na svojom webe alebo na akomkoľvek inom webe.
môžete ukázať funkcionality rôznych aplikácií, môžete nahrávať prezentácie, či už z PowerPointu, Keynoteu, Prezy, alebo interaktívne nahrávať počítačové hry. Teraz si ukážeme ako príklad v rámci tejto web stránky Video Academy, že keď pustím video, tak zvuk z tohto videa sa nám nahrá do samostatnej stopy. Toto je napríklad ten prípad systémového zvuku, takže pustíme si ho. Ahoj, volám sa František Kozáček a vítam vás vo Video Academy. Takže máme nahraté aj video. A ako náhle ukončíte nahrávanie svojej prezentácie, tak opäť si otvorte tento ovládací prvok Camtasie, kde máte tiež viacero možností. Ak sa vám náhodou prezentácia nepodarí, môžete ju hneď zmazať. Ak by ste chceli v rámci svojej prezentácie pozastaviť na chvíľu nahrávanie, tak využijete možnosť pauze. No a ak svoju prezentáciu ste už ukončili a chcete ju vyprodukovať do videa, tak stlačíte tlačítko Stop. Ako náhle stlačíte tlačítko Stop, Camtasia ukončí nahrávanie a zobrazí vám tento náhľad. Náhľad si uložte priamo do Camtasie, čiže vpravo dole tlačítko Save and Edit, súbor si pomenujte a Camtasia vás presmeruje opäť do jej základného rozhrania. Tak a Camtasia nám náš videosúbor umiestnila do Clipbeanu, to je táto biela časť vľavo. Na časovú os nám videosúbor rozdelila do dvoch stôp. Tá spodná stopa to sú systémové zvuky, čiže vidíte v strede tieto vlnovky, to je časť, kedy sme pustili v prezentácii video. Dajme si malú ukážku. Ahoj, volám sa František Kozáček. A nad tým je stopa, v ktorej je nahratý jednak zvuk z mikrofónu, čiže to, čo budete pri nahrávaní hovoriť, to zaznamená Camtasia v tejto druhej stope a takisto aj obraz, čiže to, čo je vidieť na ploche vášho počítača. Ukážme si teda, ako vyzerá táto naša nahrávka. Vpravo je náhľad. Takže nahrávanie máme pustené, všetko beží a super. Čiže takýmto spôsobom viete ďalej pracovať so svojím videom, viete ho postrihať, viete doplniť rôznu grafiku, viete doplniť rôzne animácie. Pomôže vám k takému lepšiemu zorientovaniu aj predchádzajúce video, výborný program na strihanie videa, link nájdete dole v popise. No ideálne je vyskúšať si tento program naživo. Takže dole pod videom nájdete link, stiahnite si skúšobnú verziu tohto programu, vyskúšajte si nahrať obrazovku a posúďte, že či je tento program dobrý aj pre vás. Ja verím, že budete vytvárať skvelé videá a ja sa už na ne veľmi teším. Tak, toto bol teda program Camtasia Studio, vďaka ktorému môžete nahrávať plochu svojho počítača a vytvárať tak skvelé videonávody, prezentácie či interaktívne nahrávať počítačové hry. Ak už program Camtasia Studio využívate a máte s týmto programom svoje vlastné skúsenosti, tak ich napíšte dolu do komentárov. Prípadne, ak využívate nejaký iný program na nahrávanie obrazovky, tak napíšte svoje skúsenosti dolu do komentárov tiež. Viem, že týchto programov na nahrávanie obrazovky je viacero a každému môže vyhovovať niečo iné. No a mňa zaujíma práve tá vaša skúsenosť. Ktorý program najlepšie vyhovuje práve vám? Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu náhodou prvýkrát, tak bude skvelé, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber v YouTube kanáli Video Academy a sledujte každú stredu nové video. Postupne tak získate tipy, triky, postupy a stratégie, vďaka ktorým sa online video rýchlo stane aj vašim skvelým pomocníkom. Ak ešte náhodou nemáte e-book YouTube Strategy, tak si ho stiahnite zdarma cez link pod týmto videom a dozviete sa v ňom, ako efektívne rozšíriť svoje posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám. Tak ako obvykle, ďakujem veľmi pekne za pozretie a ja sa už veľmi teším na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.